akým spôsobom sa to dá zrealizovať. Čiže zase záleží od klienta, akou cestou sa uberieme. Niekto má hotovosť, úprimne je to málo kto, áno, čiže tam sa financie neriešia. Tam sa rieši len budget. Či chce investovať 1 000 000 eur do domu, alebo či 200 000 eur do domu, takže od toho sa odvíja všetko. Áno, čiže v prvom rade sú financie, potom vieme už riešiť pozemok, následne osadiť na ten pozemok dom a začať si vybavovať stavebné povolenie. Tieto veci väčšinou robím vo firme ja a vyzerá to väčšinou tak, že toho klienta nechám rozprávať. Poviem ten klient, aké má predstavy, čo vlastne očakáva od toho vlastne celého procesu, a aby sa dostal k tomu, aby sa dostal v podstate šťastným bývaniu a aby tam bol spokojný. Vypočujem si jeho názor, vypočujem si nejaké jeho predstavy a samozrejme, že potom mu poviem na základe toho, čo mi on povedal,